Vy ste boli už tretíkrát u nás v tábore s Happym. Áno, my sme boli tretíkrát. Prvýkrát vlastne bola Evička a teraz sa pripojil aj Ríško. A naši sú strašne spokojní s týmto táborom, veľmi sa im páči. Celý týždeň je taký krásny, pestrý. Z každého dňa si prinesú nádherné zážitky. Úžasný vždycky kolektív spoznajú a Tereska, Happy a takisto Ševo sú úžasní parťáci. Tak ja mám len pocity, ktoré mi sprostredkujú moje deti a oni boli úplne nadšené. Boli minulý rok aj predtým aj v iných a pýtala som sa aj teda, že kde sa zaradil tento, no tak na prvé miesto sa zaradil. Páčilo sa im najviac, úplne nadšené. Najviac ma ocenili, že deti prijali Maxika DJ, že ho zobrali, hrali sa s ním, prijali ho, akceptovali, pomáhali mu a že sú úžasní a strašne sa s ním tešili. Výlety, aktivity sú veľmi úžasné, mali bol unavený, nemala som starosti, takže to bolo super, keď došiel domov, vyspinkal sa a tešil sa znova naspäť. No môj syn Adamko sa veľmi k vám tešil, ste veľmi štýloví, úžasní, viete deťom urobiť program, zaujať deti. Určite sa k vám budeme opätovne a každý rok vracať, lebo pre nášho syna je to veľký zážitok. Vy ste úžasní ľudia, že sa tomuto vôbec venujete, lebo je málo ľudí a málo animátorov, ktorí nepozerajú sa len na to, čo robia s povinnosťou, ale vy to robíte s radosťou, so srdcom. A to ma veľmi na vás inšpiruje a veľmi radi sa k vám vrátime. Ste úžasní ľudia, naozaj. Robte to ďalej, to, čo robíte, je úžasné.